Pozlátené jantárové šperky sú cenovo dostupnou a štýlovou voľbou pre všetkých, ktorí chcú vzhľad masívneho zlata bez jeho vysokej ceny. Tieto šperky obsahujú vrstvu zlata na vrchu základného kovu. Na našich šperkoch využívame ako podkladový kov striebro. Táto metóda je trvalejšia a odolnejšia ako tradičné pozlátenie iných kovov a jej výsledkom je dlhotrvajúci lesklý povrch. A prečo by ste mali zaradiť pozlátené šperky do vašej šperkovnice? Svojím vzhľadom evokujú všetky kvality masívnych zlatých šperkov, pričom však nezaťažujú vašu peňaženku. Pozlátené jantárové šperky sú skvelé na bežné nosenie a stačí, ak im zabezpečíte základnú starostlivosť a odvďačia sa vám luxusným vzhľadom.